Teba to vyhodí. Hej, teba to vyhodí. Takže čaute ľudia, moje meno je Houseman.sk a ja vás vítam od dnešného videa. Dneska je tu so mnou Pirát. Čaute. No a som na to tak odpojil. Odpojilo ťa? Hej, mňa to odpojilo. Tedy rýchlo sa pripoj. Čakám. Pirát. No super, Pirát. Za chvíľu som tam. Už som tam. Nie som tam. Toto je Houseman. Áno, som tam. Ja som sa tiež nakol. Áno, presne tak. A teraz budete vidieť všetko, čo vidí Pirát. Lebo ja som tak stratil toto. Nemohol som natáčať, ale by sa povedať. Áno, pretože nemá na to aplikáciu. Presne, lebo som ju stratil. Presne tak. No a takže, čo tu je, tak tu je také fajné dielo, to, čo sme s Pirátom postavili. Pánu, poď ukázať. Idem. To dielo aj toto. Takhle som ako do toho vošiel. Dobre. Kde si, Pirát? Tu som, už idem k dielu. No vidíte, Čau. to je dielo, ktoré vytvoril Pirát. Tak to je toto dielo. Ukázali by sme vám ako strieľa, no totiž to dole, kde sme strieľali, už je baňa. Čiže všetko by to tam povybuchovalo. Takže nie dobre. Jedine, že si postavíme nové. Čo na to hovoríš, Houseman? No, mne sa všetko nechce stávať. A keď to zráchne, no tak ti to ráchne, to stratíš. No ale postavíme si nové dielo. No však môžeme. Nové dielo môžeme, ale... Dobre, ideme stavať nové dielo. Počkaj. Čo na to potrebujeme? Nie je veľmi veľa vecí. Veľa s takou TNTčok mini. Podľa toho, koľko dajú dispenzerov, nie? Tá toľko TNTčok. No a koľko... Redstone torch a redstone repeater. Aj nejaké bloky. Áno. Tu ešte to ten, nie Filikovci, to ten Pirát. Ja neviem jeho meno. To je ťažko zapamätateľné. Neviem svoje meno. Ty kokos. No dobre, takže ideme si postaviť nové dielo. Čo na to potrebujeme? Potrebujeme na to samozrejme stone. Ja si berem dispenzere. Redstone repeater, redstone... A ja si berem toto redstone dispenzere. Torch, dobre, ty si zober dispenzere. Ja ešte potrebujem stone. Dispenzere máš? Ja to idem brať. Ja už to mám, koľko ich budeme potrebovať? 13. Dobre. Alebo zober pre istotu 17. Nie 32. 16. Dáme si takto Tu mi 3 stále bloky. vyskočí 30. Tu pôjdu dispenzere. 1, 2, 3, 4... Počkať, ja som to napočítal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže Ty vole, ja som dal 64 dispenzerov. nevadí sa na to. Bude ich 64, s mečom to asi ťažko zničím. Takže musíme si počkať, alebo si enchantnem jeden krompáč. Ja to zničím. Asi si enchantnem jeden krompáč. Je to dole. Mám 2 krompáče dokonca. No, Houseman mi to ešte medzi tým zničil. Áno, čiže tu dáme si takto. Už máš tie dispenzere? Hej, už dávno. No, tak už ich daj sem. Mám ich pokladať. Sorry, ale vošiel si mi do cesty, hej. Daj ten dispenzere. Koľko v jednom rade? Koľko ti vidí, ja som tam presne vymedzil na tie dispenzere. Malo by ich tam byť 8. No, skôr 16. No ale 8 na jednej strane. A 8 hej. na druhej, no. Však hej. Počkaj, kde mám... Tuto má byť... Nie, tam na druhej strane. Ako na druhej strane? Tak zhora, vieš tam zhora.
Hej, počkaj. Tu? Ja tu podávam repeatere zatiaľ. Jaj, aha, tu to má byť. Jaj. Dobre, je to tu, dobre. Repeater a redstone. Ja si berem vodu a ešte aj slepý. Tak. Som delal znova 64 slepov. Všetky repeatery si dáme na max, áno, aby to nestrelalo príliš rýchlo. Áno, aby nám to vypočítalo presne. Nie sú tu zničí. Počkaj, ešte. Dobre, je to. Doriti, ale voda nám tu nedotiahne Kde? úplne až tam. Aj, Čiže asi zničím jeden rad redstone dispenserov. Dobre, a to bude ktorá strana? Toto tu, jeden rád tento tu, a tam namiesto toho dáme tie normálne stone. Daj tam stone Dobre, a tu pustí vodu. dobre, počkať. Musím si ju zobrať. Tam máš jeden dispenser ešte, ja zoberiem. Dobre, už nám to dojde. A samozrejme ešte potrebujeme jedno tlačidlo, Áno, to ktoré je si hneď dôležité. vyrobíme. To je Ale ja dôležité. nechcem takéto, musím ísť si zničiť toto. Áno, a tu dáme to kamenné. Ja, pirát. No, Ja vyrobím toto bezpečnú zónu, aby nás nemohlo toto. dobre, daj tam tú svoju bezpečnú zónu. Nie toto. Toto. Vadí. Doriti, ja som to odpálil. No aspoň vidíte, ako to funguje aj do keľu. Čo sa stalo? Nič hrozné, nič sa tam vlastne nestalo. Nie, nič sa nestalo, vybuchlo to vo vzduchu. Áno, vybuchlo to ešte vo vzduchu, alebo to vyskočilo za... Nie, hore to nevyskočilo. Takže potom to vybuchlo Nie, ale vo vzduchu. vybuchlo to čas rebríkov. Vybuchlo. To nevadí, rebríky sa dajú dorobiť. TNTčka si tam ešte nedával, čo? Nie, nedával. Dobre, tak ty vyskúšame si teraz, či to vlastne funguje. Takto, ešte sme niečo zabudli. Tu mal ísť samozrejme ešte redstone, pretože bez neho toto tu asi nepôjde. Nie, že asi, ale určite nie. Teraz ty všetko komentuješ, že ja nič. Iba tu stávam. Teraz, ešte tu mi hore nedávaj veľmi, no dobre, tak to mi nedávaj, aby som mohol... Funguje, všetko funguje. Jo. Funguje, skús to stisknúť ešte raz, ja tu dám kameru na to. Všetko funguje, ako ste mohli vidieť, všetko funguje. TNTčka tam ešte nie sú, nie? Nie sú. Dobre, tak ja načítujem, neviem koľko, treba ich tam... 16 stakov plus 1, 17. Nie 17, lebo ja som zničil, čiže minus 2 je 15, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Tak to ti nebude, 15. piráta ti to nebude fungovať, budeš mať... What the hell? Mne to nefungovalo. ale vieš, mne funguje všetko. Ty. Mňa to má proste rado. Akože som sa zdrízgal. Teraz hlavne nestlačuje to tlačidlo, lebo nám to všetko tu vybuchne do vzduchu, áno. A zničí to celé dielo. Doriti, toto sa tu blbo dáva. Všade dáme po jeden stack, áno. TNTčiek. Všetko bude dobre. Dobre. Ty koľko za to ten... Jaký epický dom. Tamto ten blok je na krát Tu jedna. som dal, hej. Nie, dobre, moja farma žije, aj tvoja. Tak, Tá moja z časti iba. nie, tvoja tiež žije. Dobre, už je celá. Dajak. Toto je na hovno robota. Dávať tie TNTčka.
Ale počkaj, poviem vám príhodu, čo sa stalo nedávno ešte pred natáčaním, že nám pri dome rachol creeper. Áno, a bolo to Náročné. teraz pred natáčaním asi tak, čo ja viem, 10, 20, ne. tak 3-4 minútky. No. A ráchol nám tam a odpalil nám celý dom skoro. Hej, a sme mali ešte dve hlavy zo skeletona, zo zombíka, sme mali dvakrát nabitého creepera, ktorý nám zabil skeletona aj zombíka, ale neviem, kde je tu tá hlava skeletona. Som mu položila, tak sa vymazala. Hlavu zombíka ste mohli vidieť tam tu pri vchode v našom dome. Ale hlavu skeletona ste nevideli. Hlavu skeletona ste nevideli. Znova už prišerky útočia. Vypnem ich. Nevypínaj, nechaj, nech si spokojne žijú. Hoci vyzerajú, sú takí úplne že až teplí. Áno. Napríklad tu ten zombie, ktorý na mňa teraz išiel úplne gej, lebo gej sa na mňa lepil. Chcel dať pusu. No. Aby som bol zlesný. Takže dielo je nabité. Máš tu bezpečnú zónu hotovú? Hej, bezpečnostná závora je hotová. Dobre, počkajte, ja ešte si tu čitnem torčky. Čakaj, dám tam ešte dvere. Daj tam dvere. Nie tak. Dokiaľ ja som zabudla, ako sa píše door. Pozor, zombík za tebou. Už. Ako sa píše door? D-O-O-R. No, ja že D-O-R. Nie. Vidíte, aj moja originálna angličtina. Dobre, tu chcem tie dvere. Je zombie. Ja vlastne nemusím tak obávať, lebo ja mám... Tieto tu normálne torčky si tu nemusíte dávať, áno, ale my si dávame, lebo je to krajšie. Hej, a je tu viac osvetlenia, tak Áno. nás to až tak nesere. Pirát, chod sa tak, ako keby do vzduchu chod lietať. Idem, Sem. no. A ja to spustím. Dobre, spusť a my vám ukážeme, áno, ako to funguje. Počkať, prvý odpad vám ukážeme len takto tu zblízka trošku, áno. Dobre. Môžeš. Vidíte, takto do mňa strelil. Hej, videl som. Nejakého vodu. A išlo to tam. Letí a neviem, kde to dopadlo. Tam to letí a už to vybuchlo asi. Ešte druhý odpal. No, daj. Dobre. Dokiaľ rýchlo sa idem ukryť dozadu. Wow, toto strieľa úplne akože ďaleko. Je to také dielo. Strieľaj. Počkaj, ja musím ešte dať sklo. Tak, 2 skla. Daj. To je to dvoch. Nepotrebujem dať sem. Dobre, Sem. zapáľ to. Zapaľujem. Počkaj, mne sa to seklo. Seklo sa mu to? Už to ide? No, už to ide. Aha. Super. Nič som nevidel, ale to nevadí. No, čo už sa dá robiť, ne? Áno. A toto Ale- je teraz dlhé video. Aha. Aké je dlhé video teraz? Neviem. Pozri sa. Takže má 14 minút. No tak si ukončíme to. A potom robíme hneď ďalší diel. Áno, takže... Čaute. Áno, takže čaute. Skeleton, tak mu treba. Pozrite si nás a môžete lajkovať, odoberať. Môžete si vyrobiť aj toto dielo, áno, je to veľmi praktické, dobré dielo. Zabudol som tu dať torčky, v pohode. No. Môžete si Takže, ho postaviť, nie je veľmi náročné, áno, čiže... zvládne to každý debil. Áno, potrebujete na to iba proste dispenser, redstone repeater, redstone torch a nejaký ten A už blok. to ukončíme, ne? Je to jedno, aký blok. Už to ukončíme, ne? Dobre, takže čau.